daj mi emidiciju. Na nervi. Čo je na nervi? Čo je také... Ja som na nervi! No, na nervi, na nervi je víno. Ale mak nie je bylinka. Toto nie, je naozaj... Nie, mak je meso. Je to niečo, čo žije v prírode? Áno. Takže správne povedal Bobor? Miško. Nie. Čaj z bobra? Čaj z bobra by nebol zlý. Náš tajný host prišiel sám. Ja som sa fakt preriekol. Je to hudobná kapela? Áno. Hudobné teleso? Áno. Sú tu traja? Nie. Táto naša tzv. Kapelka aj vydáva nejaké CDčka? Áno. Ja, že zvuky... No. Incognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.